Som drak. Dvíha ma vietor. Vysoko. Nepozerám na realitu. Nestrácam čas filozofovaním, prečo je obloha modrá. Radšej premýšľam o svete. V mojom svete. To je tam, kde vojnu nepoznajú. Kde ešte každý verí v kúzla a zázraky. Preto som drakom. Práve teraz rozprestieram svoje krídla k slnku. Nezaujíma ma, čo si myslia iní. Som drakom. Lietam a ľudia na mňa ukazujú prstom. Vraj som iná. Som drak. Daddy was dumb. He said that I'd be something special. He brought me up tough, but I was a gentle human. He said that he loved each of my 2,000,000 freckles. When I grow up, was gonna be a superstar. K písaniu som sa dostala tak, že som mala strašne bujnú fantáziu, ešte keď som bývala v Anglicku. A mamka ma dala na literárny krúžok preto, aby som sa naučila rozprávať. A ja som sa naučila nielen rozprávať, ale aj krásne básničky tvoriť a príbehy. Na medzi riadkoch sa mi najviac zatiaľ páčilo tá včerajšia oslava, čo bola vonku. Lebo tie hviezdy tam krásne žiarili a hrali krásne hudbu. To bolo brutálne. Come back down to my knees, gotta get back, gotta get free. Come back down to my knees, feel like the lean back and breathe. Niektoré stredoškolské texty sú veľmi zrelé, sú výborné. Že som až tak pozerala, ako sa mohli, že na strednej škole tí študenti že dopracovať k takémuto výrazu alebo k takejto téme, alebo že ako to zvládli, že tam vlastne nebolo čo škrtať a ako som fakt naozaj čakala, že budeme vysvetľovať základné veci, ale tam boli niektoré básne úplne hotové. Čo skvelé, no? To je dobré. Ja doteraz, keď píšem, tak mám vlastne niekde vzadu v mozgu podľa mňa tie prvé medziriadky a tú prvú konfrontáciu a vždy tam tie názory ľudí alebo tie interakcie s tými ľuďmi mám a akože už asi sa nenachádzajú úplne v konkrétnych situáciách, ale skôr tam akoby tak stoja, sú prítomní vlastne počas toho môjho písania. Takže pre mňa to bolo veľmi formatívne. Ja som to bola účastnička ešte v takom úplne ranom ročníku. Prvý raz to bol druhý ročník a vtedy tie medziriadky možno o niečo viac pripomínali taký tradičnejší tábor v úvodzovkách. Teraz mám pocit, že už je to niečo veľmi svojské, na čo možno nemáme nejaké takéto pomenovanie, že či je to tábor, alebo sústredenie, alebo škola. Takže je to naozaj niečo svojho druhu a vlastne počas tých mnohých ročníkov sa to takto vykryštalizovalo a ďalej sa to kryštalizuje, ako pozorujem, že teraz som sem prišla po 3 rokoch vlastne, takže mám troška odstup od tých ročníkov, kedy som ja chodila a vidím, že sa to nielen stále drží, ale že je to, tá kvalita je naozaj vlastne čoraz lepšia, by som povedala. And I'm lost in boxes outside Tesco. I look like a bum. I'm sipping codeine Coca-Cola. I thought that I was Northern Camden's old Flush Gordon. Sonic Ray Gun was gonna be a superstar. I can't get a job, so I live with my mom. I take home money, but it's not quite enough. I make my own fun in my grandmama's basement. She said I look fat, but I was just wasted. Come back down to my knees. Gotta get back, gotta get free. Come back down to my knees. Feel like them, lean back and breathe. Come back down to my knees. Gotta get back, gotta get free.
back and breathe.